Ste filmovým nadšencom? Príďte do Cinema City na maratón nominovaných filmov. Zopakujte si úspešné trháky, ktoré sú tohtoročnými horúcimi kandidátmi na film roka. Joker, Le Mans, Malé ženy, Parazit, Judy alebo novinku 1917. Čím viac filmov uvidíte, tým menej zaplatíte. Maratón trvá až do 16. februára. Najlepšie miesta si zakúpite online na cinemacity.sk alebo v pokladni kina.